Takže nazdar, je tu Pesek Snak a ja vás vítam pri ďalšom Minecraft singleplay dobrodružstve. Ako môžete vidieť, trošku som si pozmenil skin, trošku nuda bola, mám svoje úžasné vodičky a nemám brnko, pretože potreba nebudem. A budeme dneska trošku stavať aj vo výške, preto mám len naše boty, ja sa prepnem do pohľadu naspäť. A ešte som tu minule vlastne posiel túto snehuliakú farmu. A trošku som ťažil sneh, tu sú celé vlhky, ktoré dneska využijeme. Aj tu nejaké sneové gule. A takmer som vôbec nehral offscreen na tomto singli, pretože som hral na jednom serveri, kde som rozbehal taký menší projektík, taký trošku väčší aj s Word editorom. Boli to také menšie podzemné labaky, ja si vám tu pravdepodobne hodím foto. A dneska vám ukážem moju slepačú farmu, mini slepačú farmu. A budeme trošku stavať ten už ľubovaný maják. Práve sa čudujete, čo je toto. Áno, mám momentálne som otvorený do lanky a budeme dneska nahrávať ten timelapse a budeme to nahrávať z noťasu pomocí tohto liku. Hehehe. A ja vám idem ukázať, čo som vlastne dneska spravil. No vlastne, hej, ešte dneska, ale neviem, kedy uploadujem video, asi na druhý deň, posnažím sa. A budem potrebovať nabrať si vodu, a kde si by som mal mať ešte jeden kyblik vody. A bude to na tú našu úžasnú slepačú farmu, mám tu nejaký menší bordel, takže toto si môžem vyhodiť. A vy už asi pravdepodobne počujete tie sliepky dole, takže ideme dole. Áno, vidíte, tu sú. A dneska ich presunieme do našej trošku improvizovanej farmy. Je to jednoduché, čiže bude tu vodná hladina a každý mob automaticky pláva nahor. Tým pádom my sa tu budú držať, vajíčka budú pekne padať dole, kde sa mi už budú zbierať. A je to klasika, tabulky zľava, zprava a tu sú tabulky dáte navzájom na seba. Takže čo teraz spravím, ja si tu nalejem ešte vodu. Aby sme to mali ako tak pripravené. Hop. A ja by som... to som zase nevymyslel. Takže zase si zbehneme dole, vylezeme si hore, hop. A potom to doliať. Kde sme moc... On je retard, ale my by sme to teoreticky mohli doliať do spodu. Ak sa nemýlim. Už by to malo... By sa tam spravil nekonečný zdroj vody a malo by to byť pekne dorovnatá hladina, je to tak? Je to tak, ja si ešte doberiem tie kybliky vody a pôjdeme si premiesniť naše sliepky. On je bugnutá, hej. A mal som trošku problém s tým stavaním, ako vidíte, je to tu trošku nesúmerné, improvizované, pôvodne to malo byť zo stolmu, pretože čo? Hneď vedľa je náš zoskok dole do branch miningu, kde som už dosť dlho nebol, mám až tak diamantov, takže zatiaľ mi to stačí. A mal by som u seba sklo, hej, mám u seba sklo, a pôjdem si zobrať nejaké seedy, na ktoré nalákame naše sliepky. Nemám tu seedy, seedy by mali byť hore, alebo po prípade budú ešte pri našich farmách, ale tu budeme mať určite nejaké. Ako vidíte, tých vajčok je tu naozaj dosť, ja si ich zoberiem, aby som ich mohol rovno aj minúť. Seed, stačí mi jeden seed. Presne tak. Takže zoberiem si jeden seed, pôjdeme im to otvoriť a nejakých tam logicky nalákame, ako už počujete, tak už chcú bežať za nami. ja to budem musieť nejak efektívne, rýchlo, šikovne vymyslieť. Takže... Oni by mali teoreticky preskočiť jedno vysoké a potom to budeme musieť rýchlo za nimi zamurovať a zaskočiť dole. Keď sa dá, ja dostanem, ale oni nie. Takže ideme na to. Hop, hop. Poďte. Á, vidíte to, vidíte tú nádheru. A ktoré za mnou nepôjdu, tie budú vyvraždené. No poďte, poďte. Ako mám ešte dosť vajíčok, ja by som ich teoreticky nemusel ani presúvať. Ale... Moja súkromná armáda. Poďte, poďte. A ja sa teoreticky zosypiem teraz dole. A nechcem púšťať ten seed. Ježišmaria, to som nedomyslel. Poďte, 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 poďte. Á, ja som sa neprepadol. Poďte, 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 poďte. Tuto, áno, správne. Presne tu chcem, aby ste šli. Ešte aj ty. Aj vy dve, áno. A teraz to musím za nimi nejak rýchlo zamurovať. Ou. A vyšlo mi to perfektne, nejak sme to nepofejlili, takže dobre. Ja teraz následne uzavriem toto. A ako vidíte, malo by to pekne fungovať. Ja si tam idem ešte naspavnovať ďalšie vajíčka. Hop. A budem si musieť spraviť nejaký otvor provizorný. A máme tu kopu vajíčok, takže ideme spavnovať. Hop, hop, hop. A ja si to tu vyprázdnim. Hop, hop. A ideme. Rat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 
No pojď, pojď, pojď. Ještě tam máme nějaký stack 2. A naša farma na sliepky bude hotová. Všeobecně na čo na to bude? No nevím, na čo, ale máme čo stavať predsa len. Mňa si teraz trošku ušiel mikrofón, takže neviem, ako mi budete počuť. A už je to v poriadku. No ešte mám ostavím nejaké trošku vajíčka. No. Ešte nejaké. Dúfam, že sa oni neprepadli teraz dole. Dobre, ja si tu upracujem moju výbavu. Spadni dole. Ako sme na tom? Už to dáva vajíčka. Takže celkom v pohode. Ja tu budem postupne spavnovať ďalšie sliepky. A tie vajíčka budem ukladať do týchto predprípravených dební. Takže naša farma na sliepky a na vajíčka presnejšie je hotová. Takže paráda. Ja sa vydám teraz hore. A uvidíme, aký ten let's play. Toto chcem vyhodiť. A videli ste ten pekný skok. Ja si pôjdem vrátiť nejaké tie veci. A pôjdeme opraviť náš ešte plčie hore. A neviem, tu sú ešte nejaké sliepky. Tá, teraz ich. A kde ste ďalšie? Tu je ešte jedna. Tu je ďalšia, tu je ďalšia. Poď, poď, poď. Nemajú nám kam zdrhnúť. Tu je ešte. Poď sem. Hop. A posledná. Hoja! A teraz si upravíme tieto naše ploty, pretože som to tu mal, aby mi tie sliepky vlastne nezdrhali touto medzerou, pretože oni toho boli mierne trošku schopné. A hop. A nájdeme tieto hrade potom nejaké lepšie využitie. Pravdepodobne tu nasťahujem kravine, možno nejaké prasiatka, alebo ďalšie ovce. Máme tu nejaké predbytočný neporiadok, takže to si môžem dať všetko tu. Takisto aj tie vajíčka, ktoré pôjdem nadropovať tam dole. Uzavrieme si našu ohradu. A teraz vám pôjdem ukázať približne, kde postavíme náš maják. Takže hop. A bude to asi tak, že vlastne bude to maják. Chcel som pôvodne použiť bielú vlnu, ktorá by mala byť teoreticky tu. Červenú máme, ale budem používať náš sneh, ktorý som vám vlastne na začiatku ukazoval. A bude to taký pravdepodobne menší timelapse. Takže ja si tu hodím ešte tento bordelsko, to nepotrebujem. To takisto nepotrebujem. A ešte vám pôjdem ukázať jednu vec, čo sa vlastne stalo, keď som staval tú stenu do tej sliepkofarmy. A vidíte, že vlastne tu je ten prestup. Tu ja môžem prejsť, hej. A hup, som si trošku zavrel dvere pred nosom. A vlastne tu je tá stena, čo sa mi dosť veľmi nepáči, takže pravdepodobne to pôjde vyzerať asi tak, že so stovom brikov to spravím celúcičke, až vlastne dole. Neviem, presne to končí, tam by mala byť taká trošku menšia hrana, takže nebude to potreba celé spraviť. Peši to trvá dosť dlho, ale potom sa vyvezieme, vyťahujem a pôjdem ukázať naozaj to miesto na ten maják. A pustíme sa do neho. No poď dole, poď, poď, poď. No. Takže tu vidíte, že tu je tá hrana. Takže ja to asi končím tu, že tu budú ešte stone bricky tu. A tu už bude náš pôvodný stone slime. Je? Je, mňa blíži, potom. Haja! Nedal mi žiadny slime, sviňak. Nejadi, pojďme si do bažiny. Sa vyvezujeme našim výťahom minecartovým hore. Si prestupíme, hop. Aha, ináč taká menšia pripomienka, teraz sa už vydáme k našemu miestu majáku. A taký menší problém, že som si všimol, že na tom videu, že minulé video som takmer nič v tom videu nespravil, nič som nepostavil a proste má o mnoho viac hľadnutí a lajkov, ako keď sa fakt v tom videu snažím. A nemá to, tak ja neviem, buď som z toho idiot, alebo fakt neviem, čo robím zle, čo robím dobre. A takisto som si všimol, že natočím video, deň pred zverejním a deň po zverejní žiadny odberateľ. A proste keď týždeň, že natočím, tak tí odberateľia nabehajú, čo je trošku blbosť. A tu už vidíte naše miesto na maják, takže neviem, viem približne ako bude vyzerať, už som ho nejak plánoval, ale už presne si nepamätám. Ja som myslím, že na nejaké 1.8 staval, už neviem, či som ja vymyslel, či to bolo na nejakej mape. Takže asi tak, ja vlastne teraz to strihnem, presujeme si našeho Snacksnacka 2 a natočíme teda ten náš timelapse.
Takže maják máme hotový, ako môžete vidieť momentálne. Ináč som už zistil jednu vec s tým Fatal Falling, keď máte tú trojku, tak dívate, skočím. A ubereme mi skoro polku HP. Takže tu máme náš úžasný majáčik. To bude pre tento diel všetko. Ja sa s vami pomaly rozlúčim. Ak sa video páčilo, tak nezabudnite kliknúť na tlačítko like. Po prípade, ak chcete sledovať ďalšie moje videá, tak ma môžete podporiť odberom. Ja sa s vami lúčim, majte sa a nazdar!